Deň a opäť vás tu vítam ja, Maťo, a vítam vás tu aj kolega Citrón. Dobrý den. A nečakane opäť sa budeme opäť rozprávať o opäť novej epizóde Doktora Who, konkrétne nazvime to, ak chcete, 14. alebo prvej série, alebo prvej série New Doktora, teda série Ncutiho Gatvu a konkrétne druhej epizóde s názvom The Devil's Court. Diablov akord. Tak poďme opäť rovno na to. A dostávame epizódu, ktorej sa fanúšikovia trošku obávali, keď sa o nej rozprávalo. Ja si to pamätám, ešte keď sa začali objavovať prvé informácie, tak všetci sa báli, že to bude epizóda, ktorá bude celá jeden veľký a dlhý muzikál. Neviem, či si to pamätáš aj ty, Citron. Jo, to se objevilo snad jako první věc, že bude muzikálová epizoda, a pak jsme dostali ještě tu vánoční epizodu, kde jsme dostali už nějakou muzikálovou scénu, tak všichni se zděsili, že možná takhle bude vypadat celá epizoda. Tak, no ale obavy sa nepotvrdili. Hoci nejaká pieseň sa tam na konci objavila, ale muzikálová pieseň to rozhodne nie je, hoci hudba v tejto epizóde zohráva pomerne veľkú rolu. No, tak najprv možno také celkové zhodnotenie. Tak si teraz skús povedať, že či vnímaš túto epizódu o niečo pozitívnejšie, či ešte pozitívnejšie ako úvodnú epizódu tejto série, alebo naopak, toto nie je úplne smer, taký ten trochu viacej zameraný na fantasy, ktorý by si v Doktorovi rád videl. No, jakože už v momentě, kdy Russell T. Davies oznámil, že by se chtěl zaměřit na fantasy, tak jsem trošku jako zbystřil, trošku se mně kdyby tahle cesta úplně nelíbila, ale musím říct, že už jenom v porovnání s tou předcházející epizodou jsem úplně maximálně jako nadšený. Přijde mi to, že tady si tak nějak jako hromada věcí sedla a nebylo tam jako nic, co by bylo rušivýho, jako třeba nějaký vesmírný děti nebo něco takového. Prostě tak nějak všechno tak šlapalo, jak mělo, a asi nějaký jako dílčí výtky ještě asi padnou, ale myslím si, že je to díl, který byl maximálně sledovatelný, což je po hodně dlouhé době velice příjemná změna. Tak, za mňa takisto opäť pozitívne hodnotím. Nikto nám za to neplatí, ale jednoducho si o tom myslíme, že naozaj sme opäť v ére Doktora, ktorá je zábavná, dobre sa sleduje a ešte je celkom originálna v mnohom. A hlavne kráľuje obidvom epizódám opäť ústredná dvojica, Doktor a Ruby. Tak nebudeme sa to pýtať pri každej epizóde, ale tu sa to ešte myslím si celkom hodí, že ako teda vnímaš to pokračovanie ich chémie. A zároveň neviem, či si všimol, ale v tejto epizóde bolo naznačené, že vlastne táto epizóda sa odohráva 6 mesiacov po Space Babies. No vidíš, to jsem dokonce až tak úplně nepochopil, ale dává Áno, to, lebo dává. No, ja to aj pripomeniem našim poslucháčom, ktorí si to možno nevšimli. A vlastne oni, keď idú cestovať do tej budúcnosti z 63., tak doktor sa jej pýtal, áno, že kedy naposledy boli doma a nejaký jún to mal byť, a keďže predtým odišla na Vianoce, tak prešlo 6 mesiacov. No. Ale tak v tom případě myslím si, že trošku to bylo jako cítit tady z té dynamiky těch postav, která byla už taková jiná. Třeba to takový to rizí nadšení, že nejdřív, že půjdeme za Beatles, a doktor nejdřív tak trochu vytrolí, jakože, že to působí, že co to zase vybrala, a pak úplně, že však to je nejgeniálnější věc, kam můžeme letět. Že Titanic. A pak ještě taková ta dynamika, kdy už odcházejí a pak říkají, neměl bychom si vzít oblečení, tak se jdu ještě převlíct. Takže bylo z toho cítit takový fakt to nadšení těch postav, což se vlastně docela dobře sledovalo. A zároveň jsme pak i dostali nějaký takový vážnější momenty, který stejně jako tahle jako zábavná část fungovala, tak si myslím, že stejně tak sedlo i v těch částech, kdy ty postavy nasadili takový vážnější tón. Jak ono je to strašne zvláštne, že sa to vlastne už tak dlho v tom seriáli neobjavilo, tak ako keby radosť z toho cestovania. Že ja keď teraz narýchlo spomeniem, ale určite ma niekto opraví, tak v podstate naposledy, keď také nejaké nadšenie
bolo možno zo Smithovej ére, hlavne s Pondovcami, aj tam sa ti hneď vybaví tá scéna z Eleven Tower, samozrejme, hej, No, ale ale tak celkově i třeba takový ty finálové epizody s těma Pondama, áno, třeba přímo Anděle na Manhattanu, anebo Dinosaurs on the Spaceship, jakože prostě tak. takový to nadšení, že jsme na něčem prapodivným a budeme objevovat, o co se vlastně jedná. Áno, potom už neskôr v tej Capaldiho ére to bolo skôr tak, že tá Klára sa stala na tom cestovaní trošku závislá, ale nebolo to úplne také číra radosť. A v tej krenej ére v podstate sami tí asistenti nevedeli, že prečo s ňou, prečo s ňou cestujú a odišli iba, takže že vlastne mňa to až tak nebaví. Ale No, tak dobre, já si myslím, že zase Chibnall. Dobre, takže no, áno, to asi musí padnout, ne? musí to padnúť, je to už taký running joke tohto podcastu, takže jednoznačne toto vnímam veľmi pozitívne a to je to, čo presne ten seriál podľa mňa teraz potrebuje. Proste nejakú takú prináša, ten doktor vždy prinášal tým ľuďom, teraz myslím divákom, radosť, hej, lebo je to ten druh eskapizmu, tak proste ideme do toho naplno a doktor Hruby to robia. To naozaj tá dvojica funguje opäť podľa mňa úplne výborne a hlavne by som chcel oceniť jednu vec, že kým v tých Space Babies v podstate sme sa nedočkali nejakej, dajme tomu, takej, že dramatickej scény, že skôr to bolo tak ako celé veselé, tak tu zase tých dramatických scén bolo viac a aj tam fungovali veľmi dobre. To som chcel ako keby pochváliť. Přesně tak. A tak já si myslím, že oproti těm Space Babies, kde to nebezpečí tam bylo, ale podle mě nebylo až tak jako fatální, tak tady jako jsme dostali skutečně hrozbu a nebo možná řekněme výzvu pro toho doktora, kdy ten doktor jako fakt věděl, že to nemůže přejít jenom tak, že se pousměje a nechá to plavat. Presne tak, aj to v podstate Space Babies išlo o pár deciek, ktoré ty by si tam predpokladám pokojne nechal na tej stanici. No, ale tu išlo v podstate o celý vesmír, keď to trošku preženieme, hej. No a to nás zostáva opäť k ďalšej téme v rámci tej epizódy, keďže, ako si už aj sám povedal, Davis povedal, že chce viacej priniesť toho fantasy do Doktora Who a chce to robiť hlavne prostredníctvom tých postav rôznych bohov z toho panteónu, ako bolo naznačené aj v tejto epizóde, tak sme dostali nového boha hudby, majstra. Predtým, než sa k nemu dostane, ja by som chcel ešte spomenúť aj našim poslucháčom, že to nie je niečo, čo vymyslel Russell T. Davies. Že toto sa objavuje už aj v klasickom Doktorovi. Niekoľkokrát sa objavujú títo bohovia, či už to sú vlastne, či je to treba Sutech a Usirovia, alebo aj v McCoyovej ére zase objavili bohovia Ragnaroku. Potom... tak oni v podstatě i takovým trochu božskýma bytostmi byli i ti Guardiani, kteří tam byli. Presne tak. Nikdo vlastně nevěděl, co přesně jsou, ale byly to nějaký postavy, které hrály nějaké svoje božské hry, taky řekněme. Čierny a biely Guardian, alebo aj vlastne spomínaný hračkár, ktorý sa objavil ešte za Hartnellovej éry a potom neskôr sa priradil k tomu Panteónu. Případně pak vlastně Davis si sám napsal už takovou postavu předtím a to byl ten Trickster, což byl vlastně záporák Sarah Jane Adventures. Presne což tak. Už si možná někteří ani nepamatují, ale... Myslím, že je dokonca aj spomenutý v tejto epizóde. Je to... Alebo... Neviem. Každopádne máme teraz majstra. Majstra, ktorý má veľmi podobné meno ako Master, ale je to majstro v mysle hudby. A zahrala ho známa herečka, to drag queen Jinx Monsoon. No ja sa teda rovno spýtam, že ako na teba zapôsobil tento záporák, alebo zapôsobila Jinx Monsoon v roli záporáka? Trochu bál, protože já všeobecně nemám rád, když někdy ti záporáci až tak moc jako přehrávají a tady jsem to trošku očekával jako kvůli nějakému specifickému projevu, ale vlastně jsem byl úplně překvapený, že to do té epizody tady nějak sedlo a bylo to možná takový jako usedlejší, než jsem jako sám očekával a tak ta balance vlastně vytvořila velice jako sympatického záporáka s plnou, sympatického záporáka, právě že možná bych spíš řekl jako záporáka, který
působil zajímavě a zároveň jako z něho fakt šel strach nějakým způsobem, což si myslím, že té epizodě hodně přidalo a najednou, když to třeba porovnáme s tím Space Babies, kde jako vlastně ten doktor pořád jako viděl, že je to relativně jako v pohodě, že se z toho vždycky nějak dostanou, protože TARDIS se někde za rohem, tak tady jako jsme fakt dostali takový to skutečný drama, kdy dobře, je to druhá epizoda, světa se neskončí, ale máme trochu o ty postavy strach, jak se z toho minimálně vysekají nějakým způsobem. Mm-hmm. A to jako fungovalo úplně maximum na mě. Jakože, nebo promiň, ty jsi chtěl něco říct, jenom jakože třeba ta scéna, kdy oni se vlastně poprvé před tím maestrem skrývají a ten doktor tam spustí pomocí toho šroubováku nějaký ten zvuk, nebo že to eliminuje ten zvuk a tak ta scéna byla úplně, nejenom, že vizuálně úplně úžasná, ale jako člověk úplně cítil to nebezpečí, který tam v tu chvíli bylo a to se mi na tom hodně líbilo. Mm-hmm. Súhlasím aj s touto scénou, podľa mňa jedna z najlepších scén tejto epizódy, alebo týchto dvoch. A súhlasím aj s tým hodnotením majstra. Ja by som dokonca povedal, že ono zase sa núka porovnanie s tým hračkárom, pretože jednak však ako bola tam aj nejaká rodinná väzba, myslím, že spomínali, že je to jeho otec, jej otec. Ale aj ako keby tie postavy sú do istej miery veľmi podobné v tom ako prehrávajú zámerne, hej. Alebo teda, neviem, či už sa to nazval prehrávajú. V angličtine je to dobré slovo, že camp, hej, tak ako keby, neviem, púhari, alebo ako to nazvať. Ale mne musím povedať, že mi napríklad táto postava sadla, a to, mne sa páčila aj hračkár, ale ten majstro mi prišiel trošku, bavil ma trošku viacej ako ten hráčkár. A kvôli tomu možno, že aj ako keby aj vďaka tomu výzoru aj vyzeral tak ako keby trošku ako taká nadpozemská hrozba, hej? Že nebol to proste slávny herec z How I Met Your Mother. No, poviem to na rovinu takto. Zároveň, čiže naozaj mne sa páčilo, ako menila aj ten kľudný prejav s tým ako keby kričaním, hej, aj proste celkovo tie jej výrazy a všetko, že proste typický záporak tej Davisovej éry. Aj ten jeho master bol vlastne v mnohom veľmi podobný, ten Sim, myslím teraz. Ale to je zároveň ako keby z môjho pohľadu, že toho sa aj trošku bojím možno do ďalších sérií, že ak teda plánuje viacej vrácať týchto bohov, tak by ich mohol tak akože trošku viacej odlíšiť od seba. Že predsa len ten majstro a ten Toymaker, že sú veľmi podobná postava, čo sa týka nejakých tých vlastností a toho, ako sa správajú. Že ja by som chcel možno, ja som to naznačil, myslím, že aj pri tom podcaste, keď sme hovorili o hračkárovi, že nejakého takého skôr niekoho, kto tam proste kuje tie pikle niekde v rohu a možno, že nie je taký výrazný, že nie je proste v každom zábere rozkričaný a rozkročený na všetky strany, ale napriek tomu pôsobí, že nejakého takého skôr tajomnejšieho boha. Jako je určitě pravda, že některé ty scény působily vlastně hodně podobně, že kdyby tam byl hračkář nebo ten maestro, tak vlastně si dokážeš představit oba, protože vlastně podobně jak ten hračkář měl takový ten nástup, kdy tam tancoval, tak. Byly tam různé jako barvy a takhle to, tak tady jsme dostali vlastně něco hodně takového podobného, tak. S takovým jako podobnou gradací. Ale tak teoreticky minimálně ten maestro něco naznačoval, nebo aspoň další nějaký dílek do toho story arku, takže je možný, že se i dočkáme nějakého takového usedlejšího záporáka, který teprve přijde nějakým způsobem. Áno. Ale musím zároveň ešte raz dôrazniť, že naozaj strhla na seba pozornosť James Monson v roli toho majstra. Fakt, že som rád, že akože veľmi sa teším z toho, že tam bola. Že určite to je jeden z tých záporákov, ktorého si človek zapamätá. To určite, akože, a tak ono jako všeobecně, co si budeme povídat, tak takových těch nových záporáků, kteří by jako vysloveně byli zapamatovatelní, jakože ta nová éra jako v posledních třeba klidně, řeknu nějakých 10 letech jako úplně nepřinesla, takže určitě každý nový přídavek se určitě jako hodí. Tak
A v súvislosti s majstrom, samozrejme majstrov ako boh hudby, musíme si niečo povedať aj o celej tej premise tej epizódy, ktorá trošku súvisí aj s kapelou Beatles, aj keď naozaj že iba trošku. A ja sa spýtam, že čo si myslíš vôbec si o tej premise, že hudba zmizne z celého sveta a zrazu sa v podstate rozpadne celý svet. Aj bolo tam naznačené, že prečo, že bez hudby a neviem čo, rôzne emócie a tak ďalej, už nemá človek ako vyjadriť. Tak čo vravíš na tú premisu? Já si myslím, že tak, jak byla podaná, tak bylo docela, na mě docela jako seděla, že pro mě, jak jsme vlastně říkali, že v té minulé epizodě ten Davis taky vzal jako relativně nějaký nápad a díky tomu, že s tím nápadem jako kdyby hrál, tak jako akceptuješ, že takhle funguje, tak si myslím, že tady to působilo docela podobně, ale některé ty nápady, že všichni působí strašně skleslé, depresivně vlastně dávali smysl, protože co si budeme, jako ta hudba asi člověka jako ovlivňuje možná někdy víc, než bychom si představovali, a i když nám na rozdíl od filmových postav nehraje soundtrack, tak my si ho vlastně vytváříme někdy sami, protože potřebujeme asi vyjádřit někdy to, jak se cítíme už jenom tou hudbou. Takže já si myslím, že ta logika zatím vlastně nebyla až tak úplně marná. Já nevím, to by to přišlo jinak, nebo souhlasí víceméně jako s tím predstavením? Nie, mne sa to veľmi páčilo aj nápadovo. Dokonca by som povedal, že ako keby to malo potenciál a byť hypoteticky aj nejaká dvojepizóda, že kde by sa viacej ukázal ten vplyv tej hudby na ľudstvo. Ináč to ešte možno jednu vec, čo chcem spomenúť. Mne sa veľmi páčila tá scéna, čo si aj ty vlastne teraz spomenul, že keď sedeli tam v tej kantíne alebo teda v tej jedálni, že tam bola taká skleslá nálada. A aj mi prišli veľmi vtipné tie pesničky falošné od Beatles a od tej Silly. Ale jedna vec, čo ma trošku zarazila, keď som teraz pozeral tú epizódu znova, je, že oni vlastne, keď prídu do toho roku 63 a vystúpia, tak na tých uliciach nie je, že ani nohy. Ja si to všimol, si tam na prvé sledovanie nevšimol ani, ale že tam vlastne vonku v tých uliciach nie je nikto. Potom, keď už ho dovnútra, tak tam už áno. A to neviem úplne, že či to mal byť aký súčasť toho príbehu, že tá hudba tak ovplyvňuje ľudí, že ani nechodia vonku, alebo čo. Alebo proste len na to nemali peniaze, ale prišlo mi to trošku absurdné, že nejakých dvoch okolo idúcich tam mohli dať. Jasný. No, očivně lidi měli dost přece, ne? Jako, no, to jsme viděli v závěru. Áno. A tá hudba, hej, akože 100% dobre, nehovorím, že by ľudstvo sa kvôli tomu pozabíjalo, ale že by Chruščov napadol zrovna Fínsko, ale zase, však zažili sme aj, ako by vyzeral seriál Doctor Who bez Maryho Golda. A no, skoro sa tiež ten seriál rozpadol. Tak tá hudba prostě dělá strašně moc, no. Tak, je to silné médium. Přece jenom už jenom ta úvodní znělka jakože byla tou věcí, která jako člověka vtáhla do toho sledování toho seriálu, protože tím, jak je taková úderná, tajemná, vtahující v něčem. Což mi tak jenom připomíná, že jak se ti vlastně líbilo, jakým způsobem si vlastně pohráli, jako kdyby, že začala ta úvodní znělka hraná na klavír a pak najednou jsme se dostali až na ten konec, kde byl ten jukebox, který to završil. Jakože poměrně taková jako jednoduchá, pěkná jako hra s tím formátem, že bude vlastně hudební epizoda. Áno, vlastne to prelomovanie tej štvrtej steny, to vlastne súvisí s tým. Tam bolo viacej krát v tej epizóde. Toto bolo jedno z nich. A vyslovene toto bolo aj prepojené s tou témou tej epizódy hudby ako takej. Mne sa to páčilo, vôbec som s tým mal problém. A trošku som sa, akože čítal som si, že pár ľuďom vadilo, že to prelamovanie štvrtej steny, že ho tam bolo trošku viac. Hej, tak mali sme tam doktora, ktorý povedal, že si myslel, že to je iba soundtrack, alebo si myslel, alebo pozrel do kamery a žmúrkol, hej. A vlastne aj majster ako taký, ak sa nemýlim, pozrela sa do kamery niekoľkokrát. Jakože zrovna Maestro, tam je to třeba maličko jako přišlo na sílu dělaný, jakože tam na začátku v pohodě, ale pak to podle mě už tam bylo jako víckrát, než bylo úplně záhodno, ale tak chápu, že ta epizoda se nesla asi v takovém duchu, tak proč to asi nevyužít víckrát.
Mne to prišlo v pohode trošku ako mi to pripomenulo, ak si pamätáš epizódu, myslím, že to bola Before the Flood, Mhm. kde vlastne doktor prvé 3 minúty rozpráva v podstate do kamery s tebou a hovorí, že si máš googliť a nejaké veci a tak. Mne to nevadí, ak to nie je prehnané, že ak toho nie je veľa, tak sa to v podstate dá zvládnuť. A myslím si, že tu toho bolo že akurát tak, že už viacej by bolo asi trošku veľa, ale toto fungovalo. No a na teba inak ako pôsobili tí Beatles ako takí, že vlastne pochopil si, prečo tam museli byť Beatlesáci, okrem toho, že vyriešili epizódu? No, moc jsem to nepochopil. Jakože trošku mě přišlo, že je zvolili tak jako... asi když poenta má být jako o té hudební genialitě nebo něčem takovým, tak že potřebovali tam mít jako někoho, u koho to bude působit uvěřitelně možná, nebo nějakým takovým způsobem. Ale jako principiálně byl jsem docela překvapený, jako kdyby, jak s nima nakládali na to, že vlastně se to skoro prezentovalo jako jo, to bude ta epizoda o Beatles a dejme tomu jako s tímhle to jako člověka i sledoval, tak tam měl vlastně 1-2 scény a tím to jako haslo a pak tam byly to Čechovou zbraní, která tam na konci vystřelila, ale zároveň přišlo, že třeba ta cesta k tomu nebyla až tak jako zajímavě udělaná, ale na druhou stranu jako chápu, že prostě ten středobod té epizody byl někdo bylo to ta postava maestra a z tohohle úhlu pohledu jako chápu, proč pravděpodobně byli trochu upozorněni, protože kdybychom ještě vedle tohoto měli řešit Beatles, tak to už by tuple měla být ta epizoda, protože bychom nestihli ani jedno, si myslím. Takže si myslím, že ten Davies jako zvolil jako logicky to, co asi bude zapamatovatelnější v té epizodě. A ono možná jako nebude to určitě ten důvod, ale když takhle porovnáš s tím Toymakerem, který vlastně sdílel ten prostor ještě s další tunou postav a Tenantem a takhle, tak tady vlastně to možná bylo líp udělané právě kvůli tomu, že ta postava, že se ty reflektory jako soustředili primárně na tuhle postavu, takže jsem měl pocit, že ta postava dostala tak dostatečný prostor, ktorý potrebuje. Ale je to ale zároveň, ako musím povedať, že je to trošku zvláštny ťah od Daviesa, lebo zase, keď si spomenieme na jeho historické epizódy z tej prvej jeho éry, tak v podstate, či to bol Shakespeare, či to bol, no dobre, Dickens sa napísal Gettys, ale aj tak, bola to jeho éra, alebo či to bola tá Agatha Christie. Jasne. Ešte som niekoho vynechal v tých prvých 4 sérií. Třeba Kráľovna Viktória tam byla. Áno, Kráľovna Viktória, alebo Madame de Pompadour, hej. Tak to boli vždy epizódy trošku o nich. A ten príbeh tam bol taký vedľajší. A toto v podstate ten príbeh a to, čo týkajúce sa toho maestra, bolo to gro. A tie Beatles tam zase boli tak trochu na kraji. Že je to taká atypická, že neviem, že my tak radi zaraďujeme tie doktorovské epizódy do nejakých kolóniek, že toto je historická epizóda, toto je budúcnosť, toto je epizóda bez doktora, toto je tvoja epizóda a tak ďalej. Že toto vlastne neviem, či by som to zaradil medzi historické epizódy, asi skôr nie. A taky jako otázku, o čem by měla být epizoda, která je o Beatles. Jakože jestli ty postavy jsou dostatečně jako zajímavý, aby se dal odvyprávět ten příběh, jako nevím. No ja myslím, že po tomto vyjadrení ti príde asi list od kráľa Veľkej Británie s pokarhaním a myslím, že môžeš byť, že rád, že už nie sú v tej Európskej únii, lebo asi by prišiel aj osobne. No. A tak je pravda, že mají vzniknout, myslím, že nějaký 4 filmy o Beatles, kde bude každá o jednom z nich. A vidíš. Aj o Ringovi? Asi jo. Ináč si myslíš, že ten nebol ani v jednej scéne? No tak nebyl, no. Podľa mňa nemali ani herce, ktorý by ho zahral. Lebo akurát robil dubbing tej Lokomotíve Tomáš, či ako sa volá ten seriál, ktorý vlastne Ringo dabuje v pôvodnom jazyku. No, to je jasný dôvod, prečo. Každopádne dostali sme sa do roku 1963 a to nie je len rok, kde začínali svoju kariéru Beatles, ale je to rok, ktorý je aj dôležitý pre samotný seriál. Nielen preto, že zabili Kennedyho, ale aj preto, že vznikla prvá epizóda Doktora Who, ktorá sa vlastne aj odohráva v roku 1963 na Unearthly Child a je tu možno pre mnohých nečakaný odkaz na
úplne prvú epizódu a na to, že doktor žil niekde na nejakom smetisku so svojou vnúčkou Susan. Inak veľmi pekne tam bolo vyriešené to, že teda, že je to vnúčka, nie je to vnúčka, lebo to vlastne doteraz nevieme a Davis sa páčilo strašne, ako to povedal, že to spáni času a ona, že takže najprv máš vnúčku a až potom, že potom dceru, alebo čo? Že, no, že spáni času to môžu mať aj naopak, že prečo nie? A tak to je podle mě taková ta Davisovská odpověď ve stylu, když se to Smiťáka v nějaké té epizodě ptali, že kolik má teda doktor regenerací, tak řekl, no 500 a šel prostě nějak to prostě. Hej. Takže to bolo super, ale zase povedzme si na rovinu, že tej Susan tam venoval príliš veľa pozornosti na to, aby niečo tam ešte s ňou nekuchtil, nepripravoval v tejto sérii. Taky mě to napadlo, jako kdyby vysloveně jsme měli dostat nějaký takový jako dárek. Hej, že niečo tam z toho Susan bude, alebo to môže byť ten red herring, aby sme teda prešli na tú nesprávnu koľaj a všímali si iné veci. Pretože, a to treba teraz povedať, lebo sme to pri Space Babies nespomenuli, pretože v záverečných titulkoch sa objavila aj postava, herečka, ktorá hrala vraj teda postavu s menom Susan Twist. A pozorní diváci, ktorí pozorne sledovali posledných 5 častí, a ak nechcete možno nejaké jemné spoilery, aj keď nevieme, či to bude mať nejakú pointu, tak možno, že by ste nemali teraz počúvať, ale pozorní diváci by si mohli všimnúť, že jedna herečka už v každej epizóde od epizódy Wild Blue Yonder hrá nejakú inú postavu. V minulej, vlastne v epizóde Wild Blue Yonder hrala služobničku Isaaca Newtona, v Vianočnom špeciáli hrala vlastne nejakú takú ufrflanú divačku na koncerte. Přesně tak. V Space Babies si zahrala vlastne nejakú tú dôstojničku na vesmírnej lodi a teraz bola vlastne kuchárka, alebo teda nie kuchárka, ale nejaká predávačka. Žena v kantíne, prosím. Žena v kantíne, tak. Takže máme tu ďalšiu postavu starej pani, ktorá vyzerá, že bude mať nejakú podobnú rolu, podobne ako tá pani Fladová vlastne z Vianočného špeciálu. Neviem, čo je to tento rok s Russellom T. Davisom a starými ženami, ale zrejme tam bude nejaká jeho spomienka na matku, neviem. Takže uvidíme, že čo s tým bude. Jo, jakože je pravda, že tady těch tajuplných postav, jako kdyby už to máme takhle, přesně tak, už to máme jako dvojnásobně. Takže uvidíme. A plus ještě navíc jsme se dozvěděli další tajuplné postavě, takže toho tajemna se nás asi sune docela dost. Což mě teda ještě připomíná, že se mě vlastně, nebo pro mě, chceš říct asi něco? Iba k tej postave, čo si naznačil, že nejaká ďalšia tajuplná postava, že ona myslím, že bola spomenutá už aj v tom hračkárovi, keď hračkár povedal, že moje legie prichádzajú a ešte tiež povedal, že to nie je moja hra, to je hra niekoho iného. A podľa mňa ide o tú istú postavu. To pravděpodobně asi, jo. A tak dávalo by smysl, že se budou držet tak kdyby v té stejné rovině nějakým způsobem. Vzhledem k tomu, jak explicitně tuhle myšlenku o těch legích tady jsme dostali. Tak. Ale chtěl jsem ještě říct, že jedna z věcí, co se mi strašně líbila a taky se týká jak kdyby nějakého toho rozvíjení, nějakého toho story arku hlavního, je, jak zase naložili s tou záhadou ohledně té ruby a tím sněhem a dejme tomu nějakou tentokrát tu melodii, kterou do toho zapojili, což mně přišlo jako strašně fajn, protože si myslím, že to bylo přesně udělané tak, jak by asi si představoval, že ten story arc bude fungovat, že byla to věc, která vlastně byla poměrně jako stěžejní odhalení té epizody, nebo bylo to minimálně aspoň zajímavý odhalení té epizody, ale zároveň to jako úplně nevyřešilo tu epizodu, ale pomohlo to nějakým způsobem překlenout nějakou část toho dílu. A to si myslím, že bylo takový jako umně zakomponovaný, což taky mám pocit, jako není úplně pravidelností, že není to třeba, že to tady opravdu jako nebyla ta pointa toho dílu, že, na kterou si najednou pak musíme čekat až do toho závěru třeba, abychom pochopili ten celek, že skutečně tady fungovalo jenom jako nějaká taková jako vábnička pro ty diváky, že tam pořád jakože i další postavy tam nacházejí něco zajímavého, ale dostali jsme i tak jako za finish tak, jak prostě by měl být.
což možná se i hodí zeptat, jakože jak na to působil ten závěrečný souboj. Ty už trochu naznačoval možná něco s tím hračkářem, ale... No, ja sa priznám, že keď som prvýkrát videl túto epizódu, tak tiež som sa neubránil úplne tomu dojmu prirovnať to k takému antiklimaxu práve s tým hračkárom, kde vlastne hrali tú chytloptičku. A tiež to bolo také, že kvôli tomu to také caviky a že to je tak ukončené veľmi jednoducho. Tento súboj ako hudobný súboj na mňa pôsobil trošku lepšie, že nebolo to naozaj, že traja ľudia si hádžu loptičku a nevieme ich dať ani do jedného záberu, ako si ty vtedy správne komentoval. Ale bojím sa, že toto môže byť celkovo problém s týmito postavami z Panteónu, s týmito bohmi z Panteónu. Pokud je to pravidlo těch postav, že? Áno, že vždy, keď ten záver bude taký ten, že tam nejakí iní bohovia ešte budú čohokoľvek, tak vždy to bude o tom, že na konci doktori v nejakom človeče nezlobse porazí, tak neviem si to predstaviť, že to bude dlhodobo fungovať. Ale toto ešte celkom šlo, bolo to lepšie ako s tým hračkárom. A mně se tady docela líbilo, že tady to mělo být ten jako falešný konec, že jsme vlastně už skoro dostali to rozřešení toho souboje a pak samozřejmě se to vyřešilo až o trochu později, kdy jako ti Beatlesáci tam jako dohráli ten závěrečný akord nebo tu notu. A tím to aspoň bylo něco povedať potom aj ja. Jo, tím to bylo aspoň takový jakože oživení, bych řekl. Určite. A tu chcem povedať jednu vec, a zase si kopnem do Chibnalla, pretože ja neviem, či si to uvedomil, ale keď vlastne Paul McCartney s Johnom Lennonom porazili toho majstra, neviem, ako to teraz s tými zámenami, to je jedno, tak doktor to vôbec neokomentoval. Vôbec nepovedal, že a Beatles, najväčšia kapela, porazili boha hudby a tak ďalej a tak ďalej. V Chibnallovej ére by mal 5-minútovú prednášku o tom, aké sú Beatles úžasní. A toto chcem ako keby že pochváliť zase, že tam nie je niečo nadbytočné, že naozaj, že rozpráva hlavne tými obrazmi, častokrát ten Davis, a platí to hlavne pre tú scénu, ktorú si povedal ty, naozaj tam tu treba pochváliť aj čo sa týka réžie a kamery, tú tichú scénu s tým majstrom a s doktorom. A tu takisto, hej, že proste to ukončil tým, že prišiel na tú strechu a tam proste hrala hudba a nepotrebovali sme tam počúvať doktorovú prednášku 5 minútovú o tom, aký sú Beatles skvelí, lebo sme to pochopili. Proste sme to pochopili z toho momentu, no. Pro mňa, no. Nie, v pohode. Takže za mňa záverečný súboj OK. Trošku antiklimax, musím povedať stále, ale menej ako u hračkára. Jako pro mě možná trochu tím, že zase mě to možná chyběla jedna scéna, jakože ještě s těma Beatles nebo něco takového, jakože že přece jenom jako to, že oni se s nima baví a oni tam dostanou depku z toho, že no, škoda, že ta hudba už nefunguje nebo něco takového. Jako pro mě nebylo až tak možná tak, abych si řekl, jo, tak teďka tam přišli, protože se to, ale zase je pravda, že když jakoby ten Lennon tam jakoby začal hrát a pak k ním přišel ten McCartney, takže ta symbolika jako byla docela pekná. Tak. A oni sa potom ešte objavili na konci, predsa len, pretože Russell Davies si povedal, že chce povedať jeden vtip a napíše kvôli nemu jednu celú pesničku, respektíve dal Marigoldovi zadanie napísať pesničku, pretože there is always a twist at the end. Samozrejme, musí to byť strašne dobrý vtip o tom, ako twist znamená aj zvrat, ale zároveň aj tanec twist, ktorý tancovali. No, tak dostávame sa teda k tomu, čoho sa všetci obávali, že bude celá epizóda o tom, ale objavilo sa to až v poslednej scéne a to je muzikálová pieseň. No, ja ešte predtým, než sa ťa spýtam, ako sa ti páčil, tak by sme sa mohli trošku pomenovať originálnym piesňam v seriáli Doktora Who. Tak ja sa ťa spýtam a očakávam jasnú odpoveď a očakávam, že povieš presne to, čo si myslím, že ktorá originálna pieseň pre Doktora Who je podľa teba úplne najvydarenejšia. Já nevím, jakože tak čeká někdo jiný než Last Chance Saloon. Dúfam, že nie. Ak to niekto neočakával, tak prosím, prestaňte nás odoberať. Jakože seriózne, jakože to je první písnička. Áno, tak ide o epizódu The Gunfighters, ešte z éry z prvého doktora.
William Hartnella, kde vlastne vznikla pesnička pre epizódu a keď vznikla a predsa len ten rozpočet bol o mnoho menší, tak v tých 4 epizódach, lebo vtedy boli tie príbehy rozdelené na 4 krátke epizódy alebo viac, zaznela tá pieseň, hádam, 16 krát, ak nie viac. No, takže to bola jedna z prvých vlastne piesní prezložená pre doktora a potom, keď sme sa vrátili do toho modernej série, tak Christmas Invasion, tam bola vlastne jedna pieseň, na ktorú sa inak odkazuje v tejto epizóde, keď je tam na záver ten billboard, to Chris Waits and the Carolers. Potom vlastne Marigold očividne dlhodobo chcel pieseň zložiť, lebo aj v tretej sérii s Dalekmi na Manhattane je pieseň jeho. V Voyage of the Damned je jeho pieseň na Titanicu. Jeho pieseň je takisto v Mommy on the Orient Express, kde úplne zahrade nejaká slavná spevačka, ktorú nepoznám, lebo je to pop. Christmas Carol, ďalšia pieseň. Silence is all you need, neviem ako to bolo. Takže očividne že má tam nejakú takú ako keby nutkanie skladať tie piesne aj s hudbou, teda skladať tie piesne aj s textom. Já mám pocit, že jakoby, ten Davies hlavně během těch vánočních speciálů, vlastně skoro každý vánoční speciál vždycky měl té jeho éře nějakou vánoční písničku, jako kterou si člověk jako mohl zaspívat a ono, když to nějakým způsobem vezmeme úplně doslova, tak vlastně i v End of Time je ta píseň pro toho 10., která je taková, jako, áno. Jo, která je vlastně taky jako zpívaná dlouhá píseň. Áno. A konec koncov aj v poslednom vianočnom špeciáli bol tá pieseň tých Rárachov. No a v tu nejak mimochodom Marigold tu strihol aj malé cameo, kde sedí za klavírom počas tej scény. No tak ja sa teraz pýtam, že čo vravíš na tú záverečnú pieseň a ten muzikálový prejav? A tak jakože takhle, já jako muzikály jako žánr až tak jako nemám s něho problém, jakože mám rád zajímavý soundtracky a mě by to tam asi, mě to jako nevadilo v jádru, jenom jsem moc nepochopil, proč tam je, kromě toho, že to byl ten twist. No, ale bol tam aj reálny zvrat v tej scéne, ak si všimol. No, který z nich? No, on sa tam objavil zase ten malý chlapec, ten Harbinger. To máš pravdu, že ten sa tam objavil. Takže akože tam bol aj ten zvrat reálne, hej. Okay. No, a tak jako, já jsem to částečně bral, že to byla hlavně spíš taková jako připomínka toho, že pravděpodobně nějaký ten příchod někoho ještě asi přijde. Mm-hmm. Ja akože tiež ja nemám nič proti týmto piesňam, mne to nevadí, nebudem z toho vyšilovať, že Ježiš doktor spieva, no a čo Capaldi hral na gitare, Patrick Troughton pískal do pišťalky, alebo pišťali, čo to nebola pišťala, čo to bolo? Nevieš, nepamätáš si náhodou. No, nevím, co to bylo za nástroj přesně. Nejaký nástroj proste. No, flétna nejaká. Áno, flauta. Ako to je mi úplne jedno, len ak tá pieseň mala byť naozaj o tom, že nejaká podstata tej hudbe, tak možno v tom texte malo byť aj viacej toho. Oni tam spievajú asi v jednej časti toho textu, že spomínajú nejakých hudobníkov známych a že sa tešia, že ich majú a že radi na nich tancujú. Ale to asi v jednej vete z celej tej piesne. Inak je tá pieseň skoro stále There is always a twist at the end. Je to trošku taká taká subštandardná pieseň. Působilo tam trošku tak jako fakt, kdyby tam nebylo, tak asi nemáš pocit, že by ta epizoda byla nekompletní. Áno, ale oni to aj tak dali, že podľa mňa, ja by som sa nečudoval, keby sa objavil nejaký fanušikovský edit, že to proste strihnú vtedy, keď sa doktor pozrie do kamery a dajú len scénu, ako skáču naspäť do TARDIS. Jo, klidně. Bych si něco takového dokázal představit. Ale nie je to niečo, čo by mi tú epizodu pokazilo. To zase vôbec nie. Ne, ale tak já třeba musím říct, že jako ono vlastně bylo to docela chytlavý. Já vlastně, než jsme se potkali, tak já jsem dokoukal tu epizodu a šel jsem si nakoupit a hrálo mi to v hlavě, jako netvrdím, že ne. Áno. Hej, súhlasím s tebou, je to taký earworm. Takže tak, dobre, ja si myslím, že sme v podstate celkom zhodnotili asi všetky aspekty tejto epizódy. A môžeme sa asi tým pádom dostať k záverečnej otázke, ak teda už nemáme čo dodať. Já si myslím, že jsme se pobavili úplně o všem a můžeme.
Tak, ja myslím, že tá záverečná otázka je jasná v tomto prípade. A ak by ste mali vybrať nejakú pieseň, ktorá by mala hrať v pozadí tohto podcastu, tak aká pieseň by to bola a prečo? Já si myslím, že to je krásná otázka. Myslím, že sa hodí celkom. Já nebudu napovídat. Tak mne je jasné, aká by to mala byť, ale tiež nebudem napovídať. Ja myslím, že môžeme vám už iba povedať, že budeme samozrejme zvedaví na vaše názory, akékoľvek postrehy. Môžete aj napísať, že máme na zvuk, my o tom vieme, ale radi si to od vás prečítame znova. A budeme sa tešiť asi na... No a to by sme mohli ešte trochu ako keby vyhajpovať, že nás čaká budúci týždeň niečo veľmi špeciálne po, no z môjho pohľadu veľmi dlhých rokoch. Uh-huh. Vieš, čo to je? Já nevím, třetí epizoda Doktora Who. Ktorú napísal? Já vím, kterou napsal Steven Moffat. Presne tak, takže čaká nás budúci týždeň veľký návrat strateného syna, ako sa hovorí. A Steven Moffat sa vracia a napíše na 3. epizódu. Tak na to sa určite tešíme a určite tu budeme, aby sme ju zhodnotili. A ja môžem opäť skonštatovať, že som rád, že Doktor Who je späť a že aj táto epizóda nesklamala. Jo, určite sa potom môžu podepsat. Tak. To je teda za nás všetko. Zdravím Citrón. Jo, mějte se pekne. A zdravím vás a ja, Matej. Majte sa pekne. Želám príjemný zvyšok roka.